Alebo čistej vody si dej skôr. Už si dal? No poď, s kľudom. Poď, pekne, poď. Žilinská univerzita, za ním sa pripraví Patrik Klein, DHZ Kopanice. A potom ďalší Tomáš Kačovič, DHZ Moravské Jezko. Vidíme, že hadice sa naťahujú na miesto určenia, je to naozaj veľmi ťažká disciplína. Dávaj labu. Kľudne si ju chyť. Poď zaber. Podchyť si ho ešte, podchyť si ho nižšie. Poď ešte. Poď. Tak, zaber. Poď. Zaber. Poď. Poď, dávaj, poď. Zaber. Poď. Ešte poď. Poď. Poď už iba kúsok, poď Juri, poď, dobre ideš. Vydrž ešte 2 metre. Poď, 3, poď, 2, poď sem, to je ono, 1, Púšťaj. Poď. Juraj Gavala zo Žilinskej univerzity. Ďalšia časť tejto disciplíny. Poď. Treba samozrejme správne traficie. Nehodí za tým. Poď za jazdy. Tup. Ďalšia príležitosť, ktorá už vyrazila do boja Alfreda Mihaliková, dobehla auto, to je Zuzana Kurá, DHZ Duchyňa, ktorá nám začala bojovať o titul železnej hasičky Trenčianskej Teplej. A podľaj. Guľaj. Hlava hore, poď. Dýchaj. Poď. Dobre. Zvládnuť to teraz uvidíme. Pekne je. Vandaskami, ktoré treba preniesť. Poď. Daj nuka. Podaní Juraja Gavalu a Ženevskej univerzity Bečka Stovada. Ani nie. Ako sme spomínali, táto krásna akcia nie je jediná, ktorá sa na Slovensku koná. Pár týždňami sme si mohli síly a teda niektorých železných hasičí a hasičky. Poď, nenechaj sa vyrušovať, poď, pekne ideš. Trochu si to domotaj, tak? A ďalej ťahaj, poď. Trošku iné disciplíny. Ale naozaj veľká zameračka, no a ďalej tu máme dokonca pozvánku na Dobre, v rukách, pozor na stred, poď, ideme. Super. Kategória ženy. Dobre. Areál. DK Lúky. Takže sa to bude 4.6.2017 registrácia od 13. do 15. a začiatok o 14. hodine, takže nezabúdajte 4.6.2017 o 13. hodine prídite do dedinky Lúky na 3. ročník železného hasiča. Ešte poď. Ešte raz. Dobre, Ďuri, pomáhaj. Jakaj. Ideme rušať. Makaj, jede tam 4 minúty 41 sekúnd a 34 stotín. 4 minúty 41 sekúnd, 34 stotín a Jura úplným vyčerpaním kláčnie na zem. Patrik Klein, DHZ Kopanice,